Potrebujete k svojmu životu auto? No, potrebovali sme, kým bol manžel, ale teraz, že nemám vodický, tak nepotrebujem. Tak a či sa tak zvyknete presúvať, keď potrebujete niekde ísť? Autobusom a taxíkom. Takže hlavne autobusy, taxíky a vlaky? No, vlak, no keď niekde tak testujem. Ďalej, áno, ale inak autobusom do práce. A koľko ste tak mali aut v rodine, keď ste mali? Jedno. A premýšľali ste niekedy nad tým, že by ste si boli urobili vodický preukaz? Keď som bola mladá, mám vodický na motorku, ale už teraz v tomto veku už nie. Nemám odvahu. Aké auta sa vám napríklad páčia? Čo, ja viem, tak osobné, no osobné, alebo také, no proste. Ale také športové, ale... Nie, na bežné využitie a pretože máme záhradu tak, aby bolo trošku aj do terénu. Tak sme mali také. Keď raz budeš mať teda vek, či si plánuješ urobiť vodický preukaz? No jasne, niekedy to trvá aj na výšku napríklad, alebo do roboty, keď budem už dospelá. Niekedy to treba, alebo keď sa náhodou niečo stane. A v rodine máte auto? Áno, máme. A presúvate sa hlavne autom? Ste od neho závislí, alebo skôr chodíte autobusom, taxíkom alebo vlakom? No, väčšinou autom, ale málo kedy taxíkom. Väčšinou to auto. Takže ste od neho závislí. Dá sa tak aj povedať. A v čom je teda pre vás to auto výhodou vo vašej rodine? Rýchly presun, napríklad keď autobusy idú, tak musíme určitý čas čakať, alebo keď potrebuje niekto blízky odviesť, tak nemáme problém. A koľko máte aut v rodine? Matematika 3. Matematika 3. Mama, táto, brat. Sestra. Nebola som ďaleko. A k akým autám u vás doma inklinujete? Aké sa vám viac páčia? Alebo aké máte doma? Máme... Nie značku, ale športové alebo také. Také klasické na presun. Na ocenom vždycky do hory si bere štvorkolku. Aha. Dá sa tak povedať. No, takže jedna štvorkolka doma a dve na presun. A ty by si, keď budeš teda mať na to vek, tak by si chcela aké auto? Hoci aké, nech len to jazdí. Dobre. A rozmýšľala si niekedy nad tým, že či by si si chcela zajazdiť na nejakom závodnom okruhu? Na nejakom závodnom aute? Ani nie. Nemáš k tomu vzťah, hej? Nie, veľmi nie. A napríklad tvoji rodičia boli niekedy na škole šmiku? Nie, ani jeden. Ani nemajú k tomu nejak ako nie vzťah, alebo nechceli by niečo také absolvovať? Otno má k tomu vzťah, ale nechcel by nič také absolvovať ani nie. Potrebujete k svojmu životu auto? Žiaľ, potrebujem, aj keď jazdím veľmi nerád, pretože je to veľmi nehospodárne. Vyznávam takú teóriu, že kvôli mojim 75 kg ťahať tonu nemá význam. Takže keď sa presúvate, tak sa presúvate najradšej čím? Najradšej sa presúvam autobusom alebo vlakom. Vždy uprednostňujem vlak. Z dôvodu akého? No pretože je to hospodárnejšie, pretože tam ten pomer medzi mojou hmotnosťou a hmotnosťou vlaku, a respektíve hmotnosťou vlaku a hmotnosťou toho, čo odvezie, vychádza oveľa lepšie ako pri tom aute. Pri aute to vychádza úplne najhoršie. A máte teda nejaké auto doma? Máte. Áno. A k akým autom inklinujete, aké sa mi viac páčia? No myslíte značku? Rodinné auto. Rodinné, nie športové. Také bežné, klasické auto. A premýšľali ste nad tým, že by ste niekedy mohli jazdiť na nejakom závodnom aute, na nejakom závodnom okruhu si to tak skúsiť? Nie, motoristický šport ma nikdy nelákal. Ani lákať asi nebude. Potrebujete k svojmu životu auto? Momentálne nie, keďže som ešte študent, takže ho nepotrebujem. Čím sa tak presúvate, keď sa presúvate? Väčšinou peši. Autobusom, vlakom. Alebo autobusom. A s rodičmi? S rodičmi tiež tak vlakom, autobusom väčšinou. Keďže žijem len s maminou, tak väčšinou tak. A čo tak bicykel? Skôr korčule, ako bicykel. A bolo by pre vás auto výhodou? Samozrejme, že áno. A
Plánujete si urobiť vodičské preukazy? Plánujeme. Ja už o 2 mesiace. Takže už sa na to chystám, no nejak psychicky. A máte v pláne, že asi aké auto by ste si chceli kúpiť, keď raz teda bude na to možnosť? Nejaké maličké začiatku asi. Asi tiež tak. Neviem, ja ako moje vysnívané auto je že asi to. A koľko aut máte v rodine, s rodičmi? My máme jedno. Tiež jedno. Postačuje? Á, jasné. No a k akým autám teda inklinuje vaša rodina? Väčšinou ako veľkým a čiernym asi. Asi takisto. Áno. A chceli by ste niekedy jazdiť na nejakom závodnom aute, na závodnom okruhu? Premýšľali ste niekedy na takým niečím? Ani nie. Skôr motorky. A premýšľali ste na takým niečím, ako je škola šmiku, že niečo také zabsolvovať? Veľakrát. Veľmi veľakrát. Áno. Takže je to v pláne? Ak to bude možné, ak sa to podarí, tak určite áno. Či využívate k svojmu životu auto? Či ho potrebujete? No sem tam áno, ale ja nekerujem. No. Sem tam chodíme aj autom. A či sa tak najčastejšie presúvate, keď niekde potrebujete ísť? No väčšinou, keď ideme, tak sem do alebo chodievame, keď je ten koronavírus, na Pozámčie. Do tam prírody a hotovo. No čo budeme robiť, no? A presúvate sa tam teda čím? No tým zeleným tam. Takže auto, hej? Hovoríte, že vy sa veľmi nepresúvate auto, no, že vy nešoferujete. Mám šofér. Takže takto, takže chodívate so šoférom. Áno, s priateľom chodím, hej. Ale keď nemáte náhodou po ruke teda priateľa, že nešoferuje, tak... Tak idem nikde. Tak sa dá. No nerada už cestujem, či vlakom, alebo autobusom. Ja som sa už dosť nacestovala, ja som všetko, keď som chodila do roboty, len som cestovala. Hej. Ako kde? No, robila som na Novej Bani v knihe, robila som tu v Žarnovici aj v knihe, robila som na STS-ke v Žiari, na ČSAO v Žiari. No, viete, ako to bolo, že aká bola doba šeliaka, potom prišlo tak, že pomaly ľudí prepúšťali, no, tak si človek musel hľadať. Tak som na hodných miestach. A autobusom, presne tak. A nikdy ste nepremýšľali nad tým, že by ste si spravili vodický preukaz? Nie, to vôbec. Z akého dôvodu? A na čo mi bol treba? Môj nebohý manžel, keď bol, tak takisto ma vozil. Teraz ma priateľ vozí, tak na čo by mi to už bolo na staré kolená. Keby čo by mal 20 rokov ešte, ale ja som chcela mať šofera, môj muž nebohý mi nedovolil ani len za volant ísť. Reku, skúsim. Prečo? Na Pozámčie, keď boli tie staré cesty. No nedal, no bál sa asi. O vašu auto. No čo už urobíme? O auto či o vás? To už ja neviem, možno, že aj o jedno, aj o druhé.